Teraz budeme čítať nosné texty z Jánovho a z Matúšovho evanjelia. Jánovo evanjelium 6. kapitola 1 až 15. Potom odišiel Ježiš na druhú stranu Galilejského mora Tiberiackého a nasledoval ho veľký zástup, lebo videli znamenia, ktoré činil na nemocných. Ježiš vystúpil na vrch a tam sa posadil so svojimi učeníkmi. A blízko bola Veľká noc, slávnosť židovská. Keď teda Ježiš pozdvihol oči a videl, že veľký zástup prichádza k nemu, riekol Filipovi, kde nakúpime chleba, aby sa títo najedli? Ale to povedal len preto, aby ho vyskúšal, lebo sám vedel, čo urobí, odpovedal mu Filip. Za 200 denárov chleba im nepostačí, aby sa aspoň máličko dostalo každému. Povedal mu jeden z učeníkov, Ondrej, brat Šimona Petra. Je tu chlapec, ktorý má 5 jačmenných chlebov a 2 rybičky, ale čo je to pre toľkých? I rozkázal Ježiš, usaďte ľudí. A bolo tam mnoho trávy, posadilo sa teda mužov okolo 5000. Na to Ježiš vzal chleby, dobrorečil Bohu a rozdával sediacim, podobne aj z rybičiek, koľko chceli. Keď sa nasítili, povedal učeníkom, pozbierajte nalámané zvyšky, aby nič nevyšlo na zmar. Pozbierali ich teda a nalámané zvyšky, ktoré po jediacich zvýšili z 5 jačmenných chlebov, naplnili 12 košov. Ľudia však vidiac znamenie, ktoré učinil, hovorili, je to naozaj prorok, ktorý mal prísť na svet. Preto Ježiš, keď poznal, že chcú prísť a zmocniť sa ho, aby ho urobili kráľom, utiahol sa zase na vrch do samoty. Z 24. kapitoly Jánovho evanjelia, pardon, Matúšovho evanjelia budeme čítať verše 42 až do záveru, až po 51. Preto bdejte, lebo neviete, v ktorý deň príde váš pán. Uvedomte si, keby hospodár vedel, o ktorej nočnej stráži príde zlodej, vdel by a nedal by sa mu vlámať do domu. Preto aj vy buďte pripravení. Lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Kto je teda verným a rozumným sluhom, ktorého pán ustanovil nad svojou čeladou, aby jej načas dával pokrm? Blahoslavený sluha, ktorého pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Veru vám hovorím, že ho ustanoví nad celým svojim majetkom. Ale ak by si ten zlý sluha pomyslel, môj pán ešte nepríde. A začal by byť spolusluhou. Jedol by a pil s opilcami. Príde pán toho sluhu v deň, keď sa ani nenazdá a v hodinu, o ktorej nevie. Rozpoltí ho a s pokrycami určí mu podiel. Tam bude plač a škrípanie zubov. Skloníme svoje srdcia a svoje hlavy pred našim drahým spasiteľom, pánom Ježišom Kristom. Naše srdcia sú naplnené radosťou a vďačnosťou. Náš drahý nebeský Oče, ďakujeme Ti, že si nás tak zhromaždil tu na tomto mieste, ako keď kvočka zhromažďuje svoje kuriatka, tak ako matka, keď zvoláva svoje deti ku stolu, tak si nás zvolal tu na tomto mieste. A ďakujeme Ti za to, Pane, že máš pripravený pre nás chlieb. Chlieb, ktorý dáva život. Chlieb, ktorý nám dáva zmysel nášho kresťanstva, zmysel našich budúcich dní. Ďakujeme, že ten zmysel, že tým chlebom je si Ty sám, Pane Ježišu, že to je to Tvoje slovo, lebo Ty si povedal, že ten, kto činí vôľu Otca, ten vie, že si Ty poslaný od Otca. Áno, my chceme činiť vôľu nášho nebeského Otca a ďakujeme, že skrze tento chlieb, skrze toto slovo to môžeme poznať. A tak máme otvorené srdce, máme otvorené uši a chceme počuť Tvoj hlas. Ty si nám sľúbil,
že tvoje ovce čujú tvoj hlas a nasledujú ťa a za cudzím nepôjdu, ale pôjdu za tebou a budú naplňať tvoje slovo. Tak nás požehnaj. Daruj nám tú milosť, Pane, aby to tvoje slovo sa nás dotýkalo. Aby v tom tvojom slove sme našli všetci to, čo potrebujeme. Amen. Všetkých vás srdečnou láskou vítam pod zvukom Božieho slova. Viem, že ste mnohí robili dlhé cesty a nie jednému z vás to, aby ste dnes tu boli na tomto zhromaždení uprostred týždňa, uprostred pracovných dní, je takým určitým aj takou obeťou. A nie je to také jednoduché, je to takým bremenom pre mnohých. Možno, že niektorí zajtra budete podriemkávať v robote. Alebo proste budete unavení, pretože ešte musíte absolvovať domov dlhú cestu. Ale to, že vidím vás a vidím, že táto miestnosť je preplnená a že vlastne sú všetky miesta obsadené, vidím, že sedíte tam aj po stolok a dúfam, že pod stolom tam nie je nik, že proste, že je tu hlad a túžba po Božom slove. Za Pánom Ježišom Kristom išli zástupy. Išli za ním preto, že mali duchovný hlad. Viete, chcel by som vám povedať, že vážme si Božie slovo. Vážme si Svetú Bibliu. Vážme si, že môžeme si do svojich rúk zobrať túto vzácnu knihu, ktorú keď otvoríme a zložíme svoje ruky a stíšime sa a čítame si tento pokrm Božieho slova, že môžeme dostať ten vzácny Boží pokrm a že sa dokonca k tomu môžeme vrácať a znovu môžeme sa hlbať a môžeme čerpať z tej studnici Božieho požehnania. Koľkokrát znovu a znovu bereš do svojich rúk Svetú Bibliu a otvára si Evanjelia Ježiša Krista, otvára si listy vyučujúce, tak môžeš príjmať ten Boží pokrm. To je veľká milosť. Tí ľudia v čase Pána Ježiša nemali túto výhodu. Oni nemali takúto Bibliu. Oni mali tam v tých svojich synagógach nejaké tie zvitky a k tým zvitkom sa nie každý dostal. Nie každý si mohol zobrať, otvoriť, rozvinúť ten zvitok a mohol si tam čítať treba z proroka Izajáša. To bolo dané len výnimočným ľuďom, ktorí mohli sa dotýkať týchto svätých vecí. Aká je to veľká milosť, bratia a sestry, a ďakujeme Pánu Bohu za to, že cez tie mnohé doby a veky, ktoré prešli, že Pán Boh nám zachoval sväté písmo a že my môžeme ďakovať Bohu, že máme tie sväté slová zaznamenané. Sú niektorí ľudia, ktorí hovoria a vyjadrujú sa na Božie slovo, však aj to písali ľudia. Ale viete, čo hovorí písmo? Že Svätým Duchom vedení Boží ľudia písali túto knihu. A vieme, že bola vnúknutá a že bola vdýchnutá Duchom Svätým. A tak ďakujme Bohu, chválme Pána Boha. Vieš, koľkokrát zobereš tú knihu do svojich rúk. Toľkokrát ďakuj Bohu, že cez to všetko utrpenie, cez tie všetky skúšky a ťažkosti života On zachoval to slovo až do týchto vekov a že môžeme takmer každý môžeme mať takúto knihu a môžeme z nej čítať. Si za to vôbec vďačný? Vieš, čo vôbec máš? Vieš, akú ty máš veľkú príležitosť ísť do tej veľkej sýpky, do tej veľkej obilnici a môžeš si nabrať, koľko len chceš. Môžeš sa stíšiť, môžeš sa sýtiť Božím slovom, môžeš chváliť Pána Boha a môžeš tie slova, ktoré si ľudia išli za Pánom Ježišom, tlačili sa na neho zástupy, aby aspoň jedno slovo, aby aspoň jednu vetu, takú vetu mohli začuť, ktorú by si zapísali na tabulu svojho srdca a aby nikdy na túto vetu nezabudli. Oni tak sa chceli chytiť každého slova. Preto sa valil, preto sa tlačil ten zástup, lebo oni chceli počuť slovo. Slovo života, slovo záchrany. A tak keď zobereš znovu a znovu do svojich rúk túto knihu, ďakuj Bohu.
A ďakuj Bohu aj za tých, ktorých Boh použil aj v minulosti k tomu, aby sa do tvojich rúk mohlo dostať toto slovo. Čítaj si ho. Čítaj ho s veľkou úctou, s radosťou. Miluj to slovo. Koľkokrát som si pritisol svoju Bibliu k svojmu srdcu. Koľkokrát som chválil a ďakoval som Pánu Bohu za to, že ju mám, že ju môžem čítať. Miluj Božie slovo. A keď miluješ Božie slovo, tak ho aj čím. Premieňaj ho v skutok. Každodenný život vo svojom živote. Premieňaj ho v skutky. Pýtaj sa Pána, Páne, ako ťa mám lepšie milovať? Ako mám lepšie preukázať ti, že ťa milujem, Pane Ježišu? A vieš, to hovorí Pán Ježiš, že ten ma miluje, kto moje slovo nielen počúva, ale ten, kto ho činí, ten, kto ho zachováva, ten, kto ho do praktickej úrovni prenáša a ktorý rozmieňa toto slovo do toho každodenného svojho života. Čo by z toho stálo, keby si vedel naspamäť celú Bibliu, ak by si ani jedno z toho slova nenaplnil, ak by sa to slovo nestalo skutkom a pravdou v tvojom živote. Koľko je takých ľudí, teológov, alebo mysliteľov, náboženských mysliteľov, ktorí dokážu, osobne som poznal ľudí, ktorí vedeli celú knihu žalmov naspamäť. Ja som obdivoval, hovorím, taká kapacita. Ale títo ľudia, nie je isté, že títo ľudia skutočne to slovo aj žili. Ty musíš odtiaľ to dostať, tie veci sem dole. Ja som si mnohokrát myslel v minulosti, že najdlhšia cesta je niekde tam do Austrálie. Ale viete, na čo som prišiel? Že tá najdlhšia cesta je odtiaľto sem. A preto my musíme usilovať o to, aby to Božie slovo neprebývalo len v našich hlavách, nie len v našom myslení, ale aby prebývalo v našom srdci. Aby sme to prežívali. Aby sme boli vďační za každé slovo, ktoré vychádza z jeho úst. Lebo nie na samom chlebe bude živý človek. A nie len na tých moderných pokrmoch, ktoré dnes máme. Ale viete, na čom budeme živí? Na Božom slove. Ak si ho budeme čítať a budeme premieňať ho do nášho každodenného života. Vieme, že existujú také nemoci, že niektorí ľudia zjedia pokrm a tak, ako ho zjedli, tak z nich vyjde. A chudnú a vlastne chradnú a vlastne prichádzajú až k hranici svojej smrti. A títo ľudia preto vlastne chradnú, lebo ten pokrm, z toho pokrmu nevzali pre seba vlastne tie živiny, ktoré vlastne nasycujú ich, ktoré budujú a rozvíjajú ich telesný organizmus. Pretože ako to zjedli, tak z nich to vyjde. Nebolo užitočné. Bez užitku bol ten pokrm. A ty dávaj veľký pozor, ak ty chceš, a to je veľmi vážne, ak ty chceš, aby si rástol Božím slovom, a chceš, aby si sa duchovne rozvíjal, aby si získal silu, aby si získal požehnanie z toho čítaného slova, ty musíš z toho slova zobrať tie živiny. Nemôže si len čítať slovo, preto aby si si urobil fajku. Aj dnes som jednu kapitolu prečítal, aj dnes. A v kalendári mám samé fajky, že som si čítal. Ja musím zobrať z toho slova tie živiny, aby vlastne, a čo to znamená, prakticky čo to znamená. Teraz, keď si čítam to Božie slovo, tak vlastne tak čítam, že sa pýtam, Pane, čo mi s týmto textom chceš povedať? Máš pre mňa nejaký odkaz? Čo je to, čím ma chceš poučiť? Zobrať si konsekvenciu z toho slova. Poučenie, alebo oslovenie, napomenutie. Viete, vtedy zbereme to napomenutie a vtedy vlastne také usmernenie dostávame z toho slova, keď to slovo nám nastaví zrkadlo.
A naraz my uvidíme v tej situácii, čo tam píše, hop, ja to nejako ináč robím. Ja to nejako som ináč prežíval, alebo som si tieto veci nevšímal. Viete, vtedy nám nastaví to slovo zrkadlo a my čo robíme? Ideme a zabudneme, čo sme čítali? Nie. My ideme hneď na modlitby. Keď prečítame to slovo a prehovorí ku nám a ukáže nám ten obraz o našom živote, o našom charaktere a o tom, čo nedobre robíme, alebo čo by sme mali robiť, tak vtedy ideme hneď na modlitby. A rozprávame o tom s Pánom. My ten chlieb, ktorý sme zobrali od Pána, my ho donesieme k nemu. A prosíme ho, aby on ho požehnal. Nie tak jeme ten chlieb, že neprinesieme to k Pánovi. Môj brat čítal o tom, že zástup prešiel na druhú stranu za Pánom Ježišom, aby mali s ním obecenstvo, aby počúvali jeho slovo. A Pán Ježiš Kristus videl týchto ľudí, že akí sú obetaví, že sú ochotní vlastne pôstiť sa, ochotní sú strádať, od hladu ísť a do tej púšte a tam počúvať Božie slovo. A Pán Ježiš mal lútosť a mal súcit s týmito ľuďmi. A keď videl, že títo ľudia sú hladní, tak on sa staral o to, aby mali pokrm. A hovorí svojim učeníkom, dajte im pokrm, dajte im jesť. A oni hľadali, čo by dali. A našli tam jedného chlapčeka, jedného malého chlapca. Tak som vďačný bol tu, keď sme spievali. Jedno toľko požehnania som zobral, tu bol jeden malý chlapček. A keď sme my spievali a dvíhali sme niektorí ruky, aj on tu stál a dvíhal ruky. A viete, aj on má nejaký chlebíček. Aj on má niečo. Možno, že si povieš, no čo on môže mať? To je tak málo. To, že tu zodvihol svoju ruku, to, že on tu chváli Pána na svoj spôsob, to je tak málo. Ale Pán bere vážne to, čo máme. Čo máš ty? Čo vieš Pánu dať? Čo je to, čo ty máš? Možno, že nemáš nič. Možno, že máš prázdne vrecká. Možno, že máš prázdne možnosti. Ale máš jednu vec. Máš hriešne srdce. A túžiace srdce. Preto si sem prišiel, lebo tvoje srdce túži po živom Bohu. A to, čo máš, tomu donies, tomu odovzdaj. Nemyslí si, že on je zvedavý na také veci, ktoré nie sú pravdou a nie sú skutočnosťou v tvojom živote. Mnohí ľudia sa stroja a chcú sa ukázať a chcú niečo dať Bohu, čo skutočne ani mu nedajú. Lebo to nemajú. Ale ty daj mu to, čo máš. Možno, že máš len to svoje hriešne srdce. To slabé, biedne, ktoré sa kolíše. A keď vietor fúka, taký si ako nalomená trstina. A potom inokedy ako tlejúci knôt. Ale vieš, čo je napísané? Že on tlejúci knôt nedohasí. On nalomenú trstinu nedolomí. On vážne zobere tvoj život. On vážne zobere to, čo mu ty ponúkaš. A Pán Ježiš vidí ten zástup, vidí tie potreby tých ľudí. A tam je jeden chlapček. A on má 5 chlebíčkov. Viete, to si nepredstavte také, ako dnes na Slovensku. Ja keď idem pre chlieb, a ja niekedy 5 chlebov zoberem do Komárna, lebo niekedy aj 5 chlebov málo, viete. Ale idem k pekárovi a to sú také chleby, že mám čo robiť, nevidieť, či je to brat Barkovci alebo nejaký pán pekár, ktorý ide s tým chlebom. Ale proste toto boli malé chlebky, chlebíčky. To boli také posúchy, možno nekvasené, také posúšky. 5 takých posúškov on mal so sebou a mal tam 2 rybičky. A mamička mala starosť o neho. A vtedy, keď ho posielala na túto dlhú cestu, pretože videla, že tento jej chlapček, toto dieťa túži po Pánu Ježišovi. A ako je dobre vidieť, že naše deti túžia po Pánu Ježišovi. Viete, ja som tu videl mnohých dvíhať ruky. Videl som, ako sa radujete Pánovi. Ale vidieť jedno dieťa,
ktoré tu stojí a túži po Pánovi. To je tak krásne. To je niečo nádherné. Verte mi, že to ma urobilo veľmi šťastným, že som toto videl. Mohol vidieť tento. A Pán Ježiš Kristus bere vážne to, čo majú deti. On bere vážne a čaká, aby tie deti mohli slúžiť. Aby mohli poslúžiť s tým, čo majú. My sme zvykli na to, že prídu sem ľudia, ktorí poslúžia, ktorí majú veľa skúseností, majú veľa čo povedať. Ale niekedy skúsili by ste vypočuť aj deti? Skúsili by ste, čo hovoria aj deti? Mám jednu malú vnúčku. A zišli sme sa na jednom rodinnom zídení. A prišiel tam aj jeden človek, ktorý, tak viete, ako sa hovorí, nie najlepšie mu stojí seno na voze. A proste táto vnúčka pobehovala, táto malička, ona má 2 roky, strašne zlatá, živé očka, radosné a taká múdra je. A tak chodí to dievčatko, chodí pomedzi nás a všetky. A naraz, keď prišiel tento človek, ona začala plakať. Začala plakať. Nikto nevedel, čo je problém, ale ja som vedel. A mamička jej vysvetluje, vieš, to je ten a ten a ten a on ťa ľúbi. Ja ho nechcem. Ja ho nechcem. No ale veď ti ublížil, neublížil ti, nepovedal ti nič. A on hovorí, ja ťa ľúbim. Ja chcem, mňa ľúba. A ja som vedel prečo. Lebo mu nestojí dobre seno na voze. Rozumiete tomu? Nerozumiete, keď niekomu seno... Proste zrejme asi sa mu chce zrútiť voz. Porozmýšľaj, budeš mať aspoň dôvod na rozmýšľanie. Teda keď niekomu nesedí dobre seno na voze, tak sa mu chce prevrátiť voz. Rozumiete, že to nie je niečo v poriadku, po slovensky. Rozumiete, ale to dieťa to vycíti. Nikto z dospelých, nikto si to nevšimol, nikto to neregistroval, nikto na to nereagoval. Ale to malé dieťa, predstavte si, ono hovorí, ja tohoto človeka nechcem. A utekalo. A celý ten čas, nevedeli sme to dieťa upokojiť, tak musela mamička odísť s ním do inej miestnosti. Deti majú niečo, čo už možno my dospelí nemáme. Viete, my už máme taký takt. Ó, vítaj. Ty si osobnosť. Proste však. Ale pritom si myslíme, riadny si ty srab. A tebe sa dostať ešte po tvoj vliv, no tak to by bolo katastrofa. Rozumiete, tak to dokáže človek si rozmýšľať. Ale dieťa nie. Dieťa nie. Jedného času prišlo k nám veľa hostí. Sedelo možno 10 Američanov u nás a tak v obývačke sedeli do kruhu a môj malý synček, ktorý ešte mal len 5 rokov, Tomáško, prišiel, on chcel vidieť tých hostí, tých ujov všetkých. Dobehol, viete, taký šikovný malý chlapček, dobehol do dverí obývačky, pozrel sa na tých ujov a na jednom mu zavesil sa zrak a hovorí, ten ujo je zlý. Ja mu hovorím, Tomáš, čo to hovoríš? Neambí sa, robíš mi ostudu, ale je zlý, ja viem, že je zlý. A ten človek sa pýtal cez tlmočníka. A ja som mal len jednu takú nádej, že snáď ten tlmočník bude mať toľko rozumu, že mu to No žiaľ, ani toľko nemal. A on mu to povedal. No to bola pre mňa ťažká chvíľa. Ale viete, čo sa stalo?
Tento muž sa rozplakal a hovorí, nechajte toho chlapca. Ten chlapec má pravdu. Ten chlapec má pravdu. Vy neviete, kto som ja. Vy nikto ma nepoznáte. Len ja viem, kto som. A hovorí, aby ste mali aspoň krátke vysvetlenie. Pred mnohými rokmi, keď som ešte neznal pána, som bojoval vo Vietname. A ak som chcel prísť domov živý, viete, cez aké ťažké veci som musel prejsť. Nechajte chlapca. On má pravdu. On má pravdu. Vidíte, deti majú niečo. Niečo majú, čo už možno ani dospelí nemajú. Deti majú úprimné srdce. Majú taký priamy pohľad. Oni si povedia to, čo prežívajú. A pán Ježiš zobral takéto dieťa a postavil pred dospelých, aj pred toho Petra, aj pred toho Jána, aj pred tých všetkých apoštolov, ale aj pred všetkých tých svojich poslucháčov a hovorí, pokiaľ nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva Božieho. Vieš byť ešte ako dieťa. Ja viem, že máš svoju úctu. Ja viem, že sa ti klaňajú. Viem, že dvíhajú klobúk. Viem, že máš svoje pozície. Viem, že máš svoje ambície v živote. Ale vieš byť ešte dieťaťom? Vieš ešte byť tak úprimný ako dieťa? To je veľká milosť. Viete, niektorí mi povedali, že bratšanko, ty tak detinsky, tak jednoducho všetko bereš. Proste aj to, čo hovoríš, to sú také jednoduché kázanie, také jednoduché slova, také ako ešte aj dieťa tomu rozumie. Prečo je to tak? A ja vám poviem, ja teraz prežívam svoje detstvo. Aleluja. No, možno, že sa zasmiete nad tým, šedivý muž, mal by byť zrelý, už by mal mať rozum. A on teraz prežíva svoje detstvo. Nemal som detstvo. Viete, prečo som nemal detstvo? Pretože moja mamička v nevedomosti ma zobrala k jednej čarodejnici. Ona nevedela, že tá žena je čarodejnica, ale ju zavolala z cesty. A hovorí, kde si bola s tým chlapcom? Bola som u lekára. A hovorí, poď, ja mu pomôžem. A matka nevedela, ako myslela, že nejaký čajík, alebo ja neviem čo. Viete, čo urobila? Roztopila olovo, vyliala mi to nad hlavou a začala robiť tie čarodejnícke zaklinacie veci a moja matka vlastne už vedela, že je zle. A celé moje detstvo bolo poviazané. Jednoducho, ako dieťa, vo mne bolo niečo zlé. Niečo neposlušné, niečo nepodajné, niečo, čo jednoducho moja matka nevedela si s tým poradiť. A ona prečítala si Biblii jeden taký veršík a tam bolo napísané, neodnímaj od chlapca palicu, no tak ona ma liečila s tou palicou. Celé moje detstvo bolo liečené palicou. Bol som depresívny malý chlapček. Mnohokrát som chcel zomrieť. Keď som už bol väčší, keď som už bol taký 12-ročný, 10-12-ročný, vždy, keď ma mama zbila, tak som chcel ujsť do Ameriky. Myslel som, že to bude riešenie. Hej? Nikdy som neušiel do Ameriky. Teraz utekám od Ameriky. A ďakujem pánu Ježišovi za to, že toto detstvo, viete, kedy mi vynahradil. Od tej chvíli, ako som ja prijal pána Ježiša do svojho srdca. Od tej chvíli, ako som ja pánu vyznal svoje hriechy. On zobral moje depresie. On zobral moje zajakanie. On zobral všetku tú ťarchu mojej duše i mojho celej mojej bytosti. Oslobodil ma, očistil ma a ja som odtedy začal prežívať svoje detstvo. A preto ja dnes vlastne prežívam tú radosť, tú detinský vzťah s Bohom, lebo toto takto Boh dal. A ja si to vážim. A ja nemám toho veľa. Viete, keď ma pán Boh volal do kazateľskej služby,
to nikto, viete, keď by to počuli teraz tí teológovia, čo ma povolili, aby som išiel za kazateľa, tí by si hlavu chytali, že čo sme to spravili. Keď ma Pán Boh povolal do kazateľskej služby, viete, možno, že som nevedel viac ako 5 biblických veršov na spameť. Poznal som písmo, lebo od detinstva som znal Sväté písma, od detinstva som čítal Božie slovo. Ale ja som išiel k tomu potoku a tých 5 kamienkov som vyťahol. Položil som do svojej kapsy. Viete, ktorá kapsa? Do toho srdiečka. Tých 5 hladkých kamienkov. A nešiel som moci múdrosti, ani schopnosti. Nešiel som ani preto, že som si myslel, že som na to zdolný a schopný. Však som ešte bol slabý, zajakavý, ešte krátko po depresiách. Ale som išiel s týmito kamienkami v mene Pána Ježiša. A triafal som toho Goliáša do hlavy. Tak málo treba. Na to, aby si víťazil nad tým Goliášom, na to, aby si mohol dať veľa, aby si mohol mnohé zástupy nasýtiť, na to nepotrebuješ mať veľa, ale to, čo máš, to daj Pánu. Málo máš. To málo chce od teba Pán. Veľa máš. No tak daj mu veľa, no na čo ti to bude? Aleluja. Ale Pán aj to málo vie použiť. Tento chlapček nemal toho veľa. Ale viete, kde sa to dostalo? To málo sa dostalo do rúk Pána Ježiša. Aleluja. To málo aj tvoje. Ja som tak vďačný za to svedectvo milej sestry. Tak ma to povzbudilo. To málo, čo ona dostala, ona chcela... Chcela to odovzdať. Chcela vás povzbudiť s tým. Chcela ona... A to je to. Pán Boh nie s mnohými a veľkými a financiami a ja neviem čím, akým veľkým zabezpečením on pracuje. Viete, keby ste videli, nemyslím si, že máte si, viete si predstaviť, aké veľké množstvo ľudí je zasiahnuté evanjeliom Pána Ježiša Krista. A my nemáme nejaké, viete, nemáme manažerov, nemám sekretárku, nemám nejakú, proste niekoho, kto preberá telefóny a nemám niekoho, kto zariaduje a zabezpečuje letenky a ja neviem, to alebo ono. Ja nemám nič. Mám len jednu pomoc a to je moja Zuzka. A Pán Boh mi otvára dvere do celého sveta. Tak málo máme. Ale viete čo? Bohate to stačí, aby sme mohli do celého sveta, aby sme mohli niesť evanjelium. To málo. Vidíte, niektorí ľudia nemajú odvahu viery. Majú misijné spoločnosti a dopredu zabezpečujú a hovoria, no proste vyberete toľko financií, vyberete toľko peňazí, no tak prídeme, pretože že... A keď sa mňa o niekto opýta, bratčanko, čo bude tá výplata, keď ty prídeš? Hovorím, o čom to rozprávate? O čom to rozprávate? No predstav, ty z niečoho žiješ. To je nie tvoja starosť, to je Božia starosť. Áno, ja žijem a Boh sa o mňa stará. Ale hovorím, ty ak sa pýtaš, čo bude taxa za moju službu, tak ja ti poviem. Ak ty máš nedostatok, ešte ja ti dám. Budem sa modliť za to, aby som ti ešte ja doniesol. Lebo Boh sa o mňa stará. Dokonale sa stará. A keby som dal len náznak toho, bratia a sestry, že nemám dostatok, klamal by som vás všetkých. Rozumiete? Boh má dokonalú starostlivosť o svoje deti. A to málo čo dá, to vie rozmnožiť na veľké požehnanie. A keď je treba na veľa potreba, tak Boh veľa vie dať. Keď je potreba na málo, tak dá toľko, koľko potrebujeme. A ešte aj vtedy sa zvýši. Ešte aj vtedy sa zvýši. No pozrite sa. Mojžiš vedie ten Boží ľud. Dostanú sa do veľmi zložitej situácie. Viete, ide za ním faraón, ide za ním vojsko, hrkocú vozy, zdrmajú
kone. A teraz je otázka, čo robiť? Čo robiť? Sme bezbranní. Nevieme sa brániť. Pred nami je more. Za nami je faraón. Nemáme sa kde ukryť. Všetky možnosti sú vyčerpané. A Pán Boh sa pýta Mojžiša, čo máš vo svojej ruke? Gulomet. Samopal. Dielo. Laserové zbrane. Čo má Mojžiš? Palicu. Viete, keď Goliáš uvidel palicu, hovorí, ideš na mňa s tou palicou ako na psa. Proste smeje sa nepriateľ. Nepriateľ sa smeje tomu málu. Ty máš málo. Možno, že cítiš, že sa nepriateľ tomu smeje, tomu málu. Ale ty, keď to dáš Bohu, keď to dáš Pánovi do jeho rúk, keď to odozváš to málo, vieš, čo urobí s tým Boh? Rozmnoží, že všetkým bude dosť. A ešte aj zvýši. Tak čo máš vo svojej ruky, Mojžišu? Čo máš? Pane, len jednu palicu. Tak zober tú palicu a vystri na more. Nie silou, ani mocou, ale mojím duchom, tak hovorí Hospodin. Nie ľudskými schopnosťami, nie ľudskými múdrosťami, ale milosťou Božou. Boh pracuje. A to je moja viera. To je moje očakávanie, že aj na tomto Slovensku to, čo sa vidí beznádejné, to, čo sa vidí stratené, to, čo mnohokrát pred mojimi očami je ako v hmle, tak Boh dá na to jasné ráno a dá svoje riešenie. Haleluja! A čo má? Na čo má, bratčanko? Čo má, bratčongo? Čo máš ty? Čo máme my? Tak málo. A vieš, čo hovorí Pán? Dones to ku mne. Dones to málo ku mne. Viete, keby sa to málo nebolo dostalo k Pánu Ježišovi, prví traja by si boli zachrumkali na tých chlebíčkoch a ešte by povedali, no už není viac. Ale viete čo? Tisíce ľudí boli nasýtení z toho mála. Z toho mála. Lebo to prešlo cez ruky Pána Ježiša. A Pán Ježiš to požehnal. Haleluja. Pán Ježiš chce požehnať i teba. Pán Ježiš chce požehnať i to tvoje málo. Otvor svoj dom. Otvor svoje srdce. Ako sa taký chlieb rodí? Ako môžeš dať chlieb ľuďom? Viete, chlieb je z pšeničného zrna. A Pán Ježiš hovorí, že aj vy ste pšeničným zrnom. Wow. Takže ako vlastne máme dať ten chlieb? Keď ja som tým zrnom, tak vlastne to zrno, prvne sa z neho spraví to cesto, musí sa rozmrviť, rozdrobiť, rozomlieť na veľmi drobné, na veľmi jemnú múčku. Vidíte? A to je náš problém. To je náš problém, nás kresťanov, nás ľudí. Že my máme veľké veci, ale nevieme to premeniť na drobné. Ja som raz išiel so stovkou, so 100 eurom a potreboval som vyplatiť 20 centovú záležitosť. A ona hovorí, no dajte mi 20 centov, čo ja mám s tou stovkou? Hovorím, ale ja potrebujem toto, však to je normálna mena, nie? Hovorí, človeče, viete čo, zoberte si a máte to zadarmo. Dala mi 20 cent, za 20 centov tovar. Pretože som nevedel rozmeniť. A ona hovorí, jej sa to neoplatí ani rozmeniť. Chápete? My potrebujeme rozmeniť. My potrebujeme nadrobné zomleť. Ty si tým zrnom. Ale ak sa chceš tým chlebom stať, ty ak chceš byť tým užitočným Božím nástrojom,
tak Pán Boh chce, aby si sa premenil na drobné. To znamená, aby si sa nechal zomrieť na tú múku. A potom zamieša a urobí z teba to cesto. Ty musíš vedieť tých drobných, každodenných veciach života byť tým pokrmom, tým potešením. Vidíš plačúce dieťa, nepláč, kde je tvoja mamička? Neviem, no poď, chytíme za ručku, nájdeme mamu. Mama, kde si? A naraz sa ohlási, no vidíš, tu je tvoja mama. Ty sa musíš premeniť, ty musíš súcítiť, ty musíš plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi. To nie je výhovorka, že ty to nemáš. Keď to nemáš, tak hľadaj. Lebo to Pán povedal, že to potrebuješ mať. Ak nebudeš plakať s plačúcimi a radovať sa s radujúcimi, nikdy nebudeš môcť byť tým chlebom pre druhých. Musíš rozmeniť ten veľký peniaz, ten veľký jano sa musí stať múkou. Na drobné sa musíš rozomleť a rozdať sa. A viete, v tom zrne je život. My nerozdávame seba, ale my rozdávame toho Pána Ježiša. Lebo v tom zrne, ktoré sa rozomelí, len vtedy to má zmysel, vtedy je tým chlebom, keď tam v tom zrne je život. My sme boli mŕtvými zrnami. My sme boli bez nádeji, bez Krista. A boli sme bez nádeji. Boli sme kandidátmi smrti a zahynutia. Boli sme mŕtvými zrnami. Ale prišiel Pán Ježiš Kristus a klopal na tieto mŕtve zrná. Klopal na tie naše mŕtve srdcia. A my sme počuli jeho hlas. Bratia, sestry, drahí priatelia. A otvorili sme svoje srdce. A on vstúpil do nášho srdca. On, ktorý povedal, ja som tá cesta, pravda i život. Ten život vstúpil do nášho srdca. Stali sme sa živými zrnami, živými pšeničnými zrnami. Bez Krista, aj keby si všetko rozdal. Bez Krista, aj keby si sa zomlel na múku, budeš bez užitku. To, čo dáva život, to je Kristus. Kristus v tebe, Božia láska v tvojom srdci. Nerob dobrodinca zo seba, ale príjmi Ježiša Krista a Krista rozdávaj, lebo amen ti hovorím, že keď mene učedníka, mene Pána Ježiša podáš aj jeden pohár vody, nebude to bez odplaty. Haleluja. Ale bez Pána Ježiša každý tvoj skutok, ako zanikne zem, zanikne aj spomienka na všetky tvoje dobrodenia. Nerozdávaj seba, ale rozdávaj Krista. Rozdávaj Pána Ježiša. On je tam. On je v tvojom živote. Aj keď ťa zomelú, aj keď budeš nadrobno premenený, on je tam, v každom tvojom skutku, tam je Kristus. Tam je ten život. Tam je to, čo dáva zmysel života. A chlapček sa rád vzdával. Aj vy sa radi vzdávate. Viete, ja som učil moje deti, aby neboli sebecké. A ono je to také ťažké s tými deťmi, lebo nielen deti sú sebecké, aj rodičia sú sebeckí, však. To sú moje deti, tak keď sú sebecké, tak asi aj ja som sebec, však. A teraz učiť ich, aby neboli sebeckí. A tak som vysvetloval tým deťom a hovoril som, musíš sa vedieť podeliť so sestričkou, s bráčikou, a potom čo mne ostane? Však vždycky človek na tom, a mne čo potom? Čo? No to je to sebectvo. A tak doniesol som taký keksík k tomu môjmu synkovi a učil som ho, aby nebol sebec, aby sa vedel rozdávať, aby proste, nehovorím, že na múku, aby sa zomlel, ale aspoň trošku niečo odlomí z toho. A hovorí, no, synku, dáš mi z toho dobrého keksíku? No, čo mne ostane potom?
hovorím, dobre, neboj sa, len podiel sa. A tak, viete, tak položil ten prštek a hovorí, a ešte takto, viete, tak. A ja som otvoril ústa také, a on plače, on mi to všetko chce zjesť. Vidíte to sebestvo? Neochota. My ľudia sme tak nastavení. Jednoducho to naše sebestvo, naša stará podstata, jednoducho nie je ochotná sa mlieť na tú múku. Nie je ochotná sa dať, aby sme boli tým chlebom. Daj sa do rúk Pána Ježiša. Keď si prijal Pána Ježiša do svojho srdca, ak je tvojim spasiteľom, tvojim pánom, tvojim Bohom, ak je tam v tvojom srdci, polož na oltár svoj život. Polož ho na oltár a premeň sa. Nechaj sa zomrieť. Nechaj sa rozmeniť na drobné. Každodeň mám v tom svojom živote. Staň sa tým chlebom. A v tom rozdávaní, v tom všetko, čo robíš, čo konáš, čo myslíš, čo hovoríš, všetko čiň v mene Pána Ježiša Krista. Ďakujem. Pekne. Iste si brat všimol, že sa mi práši z úst. Mene Pána Ježiša. A keď to budeš robiť mene Pána Ježiša, tak bude v každom, aj tom najmenšom tvojom skutku, aj tom najdrobnejšom, tam bude život. Tam bude tá živina. Viete, tí ľudia naraz začnú žiť. Začína to nimi chýbať. Začína im to dávať zmysel. Začínajú sa pýtať. Začínajú jednoducho hľadať Pána. Lebo ten Ježiš v tvojom živote, v tých tvojich drobných skutkoch, jednoduchých skutkoch, možno slove potešenie. Viete, videl som na dvore, nemocničnom dvore, jednu babičku. Taká bola smutná. Nikdy som ju nevidel. Prišiel som k nej. A hovorím, nebojte sa, babička, Pán Boh vás miluje. A ona hovorí, ó, mladý človek, žite dlho. A hovorím, babička, mne je to málo, ja chcem žiť večne. A ona také oči. Vidíte, tom malom, tom, ja som jej dal Krista. Ja som jej dal ten život. A ona začala rozprávať, ja chcem žiť večne. V každom tvojom slove, v každom tvojom skutku môže byť účastný Pán Ježiš Kristus. A tak teraz dávajú to Pánu. A Pán pozdvihol. Predložil to pred nebeského Otca. Viete, a teraz mi prichádza na mysel to slovo, ktoré hovorí Hospodin Mojžišovi. Zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Zmilujem sa. A teraz ty môžeš zapochybovať, či to Boh požehná, alebo nepožehná. Ale deti majú dôveru. Deti majú dôveru. No ako by si to otecko nemohol urobiť? Oče, ja mám k tebe dôveru. Preto k tebe idem. Ja mám dôveru dieťaťa. Ja prichádzam k tebe. Tak, ako sa otec zmilováva nad svojimi deťmi, tak sa Hospodin zmilováva nad tými, ktorí sa ho boja. Halleluja. A chceš, aby milosť Božia spočinula na všetkých veciach tvojho života. Buď pokorného srdca. Buď úprimného srdca. Buď čistého srdca. Lebo on sa zmilováva. Tak, ako sa otec zmilováva nad svojimi deťmi, on sa vie zmilovať aj nad tebou. Haleluja. Veríš tomu? Ja tomu verím. My potrebujeme milosť. Tie chleby boli rozmnožené milosťou Božou. Ak ja ešte dnes tu stojím,
Viete, prečo tu stojím? Lebo sa Boh nado mnou zmiloval. Ja už dávno by som sa bol zodral. Ja už dávno by som už nemohol tu stáť pred vami. Pretože jednoducho tá moja schránka je obmedzená. Ale ak tu stojím pred vami, stojím milosťou Božou. Chválim Pána, ktorý sa zmiloval. A znovu a znovu. Na jednom mieste prišla jedna modlitevná skupina za mnou a hovoria mi, bračanko, my sme modlitevná skupina, chceli by sme sa za tvoje potreby modliť. Vieme, že Pán ťa posiela, aby si išiel a zvestoval evanjelium. A my by sme chceli mať také modlitevné, také téma, a za čo keď sa zídeme, budeme sa modliť, budeme prosiť, budeme volať. Viete, čo som im povedal? Keď si spomeniete na brata Alexandra a budete sa chcieť za niečo veľmi dôležité modliť v jeho živote, len túto jednu vec proste, v plnej úprimnosti a pokore svojho srdca. Bože, buď milostivý bratovi Barkocimu. Buď mu milostivý. Lebo keď mám milosť, mám všetko. Keď nemám milosť, aj keby som všetko mal, už vlastne nemám nič. Ale ten, kto keď nemal nič, keby som nemal loďku, keby som nemal somára, keby som nemal nič, nemal by som dom. Tak ako líšky by nemali brlohy, ani, alebo vtáci majú nebeskí vtáci majú hniezda a líšky brlohy, ale syn človeka nemal kde hlavu skloniť. Žil, prebýval v požičaných domoch, kázal z požičanej loďke, išiel do Jeruzalema na požičanom somárikovi. Bol pochovaný v požičanom hrobe. Nemal nič. Ale viete, čo mal? Milosť Božiu mal. A tá milosť Božia na tretí deň ten otec, to je jeho otcovské srdce. Viete, nenechal svojho syna v hlbinách. On ho skriesil a on žije. Aleluja. Vidíte, a to je to veľké tajomstvo. To je to veľké tajomstvo milosti. Pán Ježiš zodvihol tie chleby a tie rybičky a on požehnal im. A tá milosť Božia rozmnožovala tie chleby a rozmnožovala tie rybičky. Pán Boh rozmnoží aj to málo, čo ty máš. Daj mu to. Musíš to tak dať. Pýta to Pán od teba. Tam v Rimanom 12. kapitole, 1. a 2. verš, tak hovorí Božie slovo. Prosím vás, bratia, ale aj vy, sestry, pre rôzne milosrdenstvo Božie, tak dajte svoje tela. Tak dajte, odovzdajte to. Položte na oltár Bohu. Zomrite sami sebe. Dajte to Bohu, čo máte. A Boh premení tieto veci. Premení vašu mysel. Premení vaše hodnoty. Premení to, čo bolo doteraz pre teba hodnotou, nebude hodnotou. A to, čo doteraz nebolo veľkou hodnotou, tak to bude veľkou hodnotou. Premení sa tvoja mysel. A tá milosť Božia bude pracovať a bude sa množiť. A kdekoľvek pôjdeš, tak milosť Božia sa bude rozlievať. Hovorili sme, že prídu tie časy, kde budeme počuť ten zvuk trúby. A budeme počuť, ženich ide, vyjdite mu v ústrety. A hovorí Božie slovo, že ktorý je to ten dobrý sluha? Ktorý je to ten dobrý sluha? To je to ten, ktorý dáva pokrm svojim spolusluhom.
svoj čas. Ten dobrý sluha je ten, ktorý sa stará o pokrm a delí ho. Stará sa o to, aby bol pokrm. O čo ty pracuješ? Ja teraz nemyslím na chleba, lebo nie na samom chlebe bude živý človek. Ja myslím na ten duchovný pokrm, na ten duchovný chlieb, aby si ho mal. Staraj sa o to, aby si sa staral o pokrm na každý deň. Každý deň si otváraj Bibliu, každý deň čítaj Božie slovo, aby keď vyjdeš na ulicu, aby si už mal chlieb. Ak stretneš zarmúteného, aby si mu dal slovo potešenia. Aby si mu povedal, čo hovorí Božie slovo. Kdekoľvek ideš, keď plače dieťa, keď plače dospelý, keď plačú tí, ktorí strácajú svojich blízkych. Máš slovo potešenia, máš čo im dať. Del chlieb, ty sa musíš zaoberať, ty musíš dennodenne sa zaoberať s chlebom, aby si mal čo dávať. Maj obecenstvo, stíš sa, otváraj Bibliu, modli sa. Keď tebe nehovorí, tak povedz, Pane, ja som tu, stojím pred tebou, hovor ku mne, tvoj služobník čuje. Tak ho učil Eli Samuel. Lebo Hospodin hovoril k Samuelovi, ale on nerozumel Samuel, že Boh jedná s ním. A tento starý Eli, možno, že on ani sám nevedel počúvať ten Boží hlas, učí tohoto svojho malého učňa Samuela a hovorí, ak ešte raz začuješ ten hlas, postav sa a povedz, Hospodine, tu som, čujem tvoj hlas, hovor ku mne. Takto sa postavaj ty. A ten Samuel bol malý. A on, už tento malý Samuel, sa začal zaoberať pokrmom, prípravou chleba. Aj ty potrebuješ sa zaoberať dennodenne s chlebom, aby si vedel dávať, aby si sýtil lačných, aby si prinášal nádej do beznádejnosti, aby si prinášal svetlo do tmy, aby si prinášal tam, kde sú veci skrývené, aby bola moc Božia, aby sa tie veci vyrovnali, aby si mohol mene Pána Ježiša vyhlásiť slobodu zajatým. Na to potrebuješ chlieb. Potrebuješ mať živý chlieb. Potrebujeme dávať tento chlieb, byť zaujatý s tým. Ale sú ľudia, ktorí nezaoberajú sa s chlebom. Ale viete, s čím sa zaoberajú? No skúste mi pomôcť. S klebetami. S klebetami. Videla si tá sestra, čo mala oblečené. Však tá sa obleká ako mladá nevesta. Už má 60, predstavte si. A čo keď sa tak oblieka? Každý sa si to oblečie, čo má. Ku nám prišiel človek na našu bohoslužbu v Monterkách. A ja som sa nepýtal, prečo si takto prišiel. Viete, čo som urobil? Keď som ho uvidel, ja som mal pekný frak. A ja som ho objal. On hovorí, neboj sa, ja ťa nezašpiním. Rozumiete? Nie klebety. Nie to, ako bol učesaný, čo mal na sebe, alebo čo. Koľkokrát aj moja manželka hovorí, vieš, ktorá tu bola tá sestra z toho Martina, čo mala ten bielý pulover, alebo ten červený, alebo ktorá tu bola. Hovorím, maminka moja, vieš čo, ja ani neviem, či mali pulovre na sebe. Ja som sa nepozeral na pulovre. O kde si sa díval? Videl som len duše. Aleluja. Rozumiete? A keď my pozeráme sa na podstatu veci, tak nie sú klebety, nie sú také veci, že tam tá to povedala, hen tam ten tam to povedal, lebo to nie je chlieb. Viete, čo je to? Viete, čo sú klebety v cirkvi? Otrava. A keď my klebetíme a keď roznášame nepokoj a neprávosť, tak otravujeme. Už ste prišli takí otrávení po takých
rečiach. No ale my nie sme na to povolaní, aby sme otravovali cirkev, aby sme otravovali Boží ľud. Diabol veľmi dobre vie, čo má robiť. Ide okolo plota, viete? A on tam počuje, no títo sa tam hryzú ako psi. Zobere kosť a prehodí cez plot kosť a ide a smeje sa. A hovorí, no ty veriaci, teraz. A tam... A koľkokrát, buďte ticho, lebo to už na ulicu budú počuť, ako sa tu milujeme. Nie klebety, ale aby sme chlieb dávali. Chlieb, ten každodenný chlieb, keď si dennodenne otváraš to sväté Božie slovo a do zrkadla toho slova sa podívaš a teraz hovorí k tebe Boh a uisťuje ťa, potešuje ťa, alebo ťa napomína, alebo ti dáva svetlo, dáva ti svoju radu a ty stojíš a týmto chlebom sa živíš. Ale ten nie celý chlieb zješ, ale vieš, čo urobíš? Odlomíš, jednu časť zješ a druhú dáš iným. Aj ty musíš jesť ten chlieb. Niektorí kazatelia upeču, celý týždeň peču chlieb na nedelnú bohoslužbu. Už majú zodrané, viete, mozole tu na tejto zadnej časti, lebo sedia za počíta. O, to nie je dobrá veta, to tam nepatrí, to, viete. A jedno pečú chlieb celý týždeň. A potom prinesú v nedelu jeden veľký bohník a hovoria, no túto máte. Ale to takto nefunguje. Chlieb treba lámať. Chlieb treba rámať. Áno, oni majú krásny úvod, majú krásny záver, majú proste, ide to hore a potom dole a no, je to krásne upečené. Ale nikto sa z toho nenaje, lebo nie je lámaný. My potrebujeme lámať a dávať a to robil aj Pán Ježiš. On zal tieto chleby a rozlámal a dával a všetci sa nasýtili, keď lámeme to, čo aj pre nás je dobré. Čo aj nás síti, čo aj nám dáva život, čo aj náš, rieši našu situáciu, to, čo aj môj život premieňa, to, čo aj môj charakter premieňa, to dávam ďalej. Ja vám nerozprávam rozprávky, ja vám rozprávam to, čo mojim životom hýbe. Amen. A to je dôležité. Aby sme nie celé pecne, aby sme nie celé rozprávky, proste, a potom takú majú predstavu ľudia zo sveta. Jeden riaditeľ školy, jeho manželka sa obrátila tam u nás na Dolniakoch a tento riaditeľ školy počúva, modlí sa svoju manželku a on hovorí, žena, zaujímavé, pekná slohová práca, má to pekný úvod si tomu dala, bolo to také vyvrcholenie a potom aj záver a amen. To je pekná slohová práca. A hovorí, moja modlitba bola slohová práca, muž môj. A on hovorí, no áno, ja to tak vidím, že to proste, ty si bola slovenčinárka, tak ty veľmi to dokážeš a učila si žiakov, aj ty to dokážeš. Máš peknú slohovú prácu. A táto veriaca sestra hovorí tomuto svojmu manželovi, riaditeľovi, na čo keby si ty teraz začal slohovať? Zlož si ruky a ty si bol riaditeľom, ty si vyhodnocoval slohové práce, aj učiteľov dokonca, a skús zoslohovať niečo. A hovorí, no to nie je problém, hovorí, no. A zložil ruky, tak ako mu manželka povedala, že to má robiť. A viete, čo bolo svedectvo tohoto človeka? Hovorí, hneď som vedel, že už neslohujem. Že to je rozhovor s Bohom. A po tej modlitbe tento riaditeľ odovzdal celý svoj život Pánu Ježišovi. Vidíte? Vidíte? Jednoducho ľudia majú predstavu. Majú svoje predstavy. Slohová práca. Kázanie, to je slohová práca.
Keď som skončil Maďarsku jedno kázanie, prišiel za mnou jeden bývalý profesor z teológii a hovorí, bračanko, tento typ kázania tohoto on to hovoril ako tento druh umeleckého diela. Ja som skoro z noh spadol. A hovorí, mal by si prísť k nám na teológiu a vyučovať o tom. A hovorím, brat môj, o čom ty rozprávaš? Hovorím, ja som sa to neučil. Mne to pán Ježiš dal. No ale si to predtým nevedel. Hovorím, no nevedel som, ale pán ma to naučil. No hovorí, všetko, čo sa človek naučí, to môže sa aj druhý naučiť. On chcel odo mňa sluhovú prácu. Ale nie. My musíme lámať a dávať. My musíme mať prežitok so slovom. To slovo musí hovoriť. Ty musíš mať skúsenosť so slovom. Tá moc slova musí pôsobiť na tvoje srdce. Viete, akú má moc Božie slovo skrze moju službu? Presne takú, akú má na moje srdce. Veríte tomu, že je to tak? Ak na moje srdce nepôsobí, ak to Božie slovo nemá moc na moje srdce, aj vy budete spať a driemať. Ale ak to slovo preniká, premienia moje srdce. To je ten chlieb. Lám ho, dávaj ho, podávaj ho ďalej, kdekoľvek si. V autobuse, električke, na ulici, u priateľov, kdekoľvek. Lámaj, modli sa, najprv to prinies pánu. Páne, ja ti to odovzdávam. Ja z toho žijem, z toho slova. Oj, ktorý je to ten dobrý sluha, ktorý je ten verný sluha, ten, ktorý dáva pokrm svojim spolusluhom svoj čas. Ale ak by ten spolusluha začal byť svojich spolusluhov a začal by sa opojiať, teda by sa dostával do extázií a do nejakých náboženských, nejakých sfér, neskutočných sfér. A začal by byť druhý. A ty si nie dosť duchovný. A ty nie si dosť na úrovni. A ty nemáš dostatočné. A to nerobíš dobre. A tamto nerobíš dobre. A nestojíš za nič. Príde pán toho sluhu. A tohoto sluhu, ktorý byl. A nekrmil spolu sluhov. Čo s ním urobí? Vyhodí ho do vonkajšej tmy. Nechá ho rozpoltiť a vyhodí ho do vonkajšej tmy. A tam bude pláč a skrípanie zubami. Tak hovorí Božie slovo. Ak my chceme byť tými dobrými služobníkmi, tými, ktorí delíme to a krojíme to slovo pravdy a lámeme a dávame ďalej, tak najprv musíme prijať. My musíme niečo prežiť s tým chlebom. My musíme, pre nás niečo to slovo musí znamenať. A Pavel apoštol hovorí v Korinskom liste, že to, čo som od pána prijal, to som vám aj vydal. Len to môžeme vydať v mene pána Ježiša, čo sme prijali. Mám strach, aby niekto nevypadol z okna. Raz som sa spamätal po 2,5-hodinovom kázaní. A viete, čo sa stalo? Ja som si myslel vtedy, že normálne zastal čas. Pretože taká prítomnosť Božia, tak sa dotýkal tých ľudských srdc. A myslel som si, že ako už ten čas pokročil. A o 10. večer som povedal amen. Ale nad ránom som skončil s ľuďmi, ktorí potrebovali pomoc. Ja som veľmi vďačný, že Pán Ježiš nám dáva tento chlieb. Mohli sme trošku aj s úsmevom hovoriť o tých vzácnych veciach. Ale prosím vás, zoberte to veľmi vážne. Zoberte veľmi vážne, že toto Slovensko potrebuje ľudí, ktorí nielen konzumujú. Nebuďte konzumní kresťania, ktorí čítate, takú knižku som prečítal, také CDčko som vypočul, tamto som, hento som. Nie to je otázka, čo vieš. Nie to je otázka, čo si počul. Nie to je otázka, čo si zjedal, ale čo si dal. Čo si dal? Či si nasítil hladného? Či si potešil zarmúteného? Či si zaplakal s plačúcimi? Či si sa radoval s radujúcimi?
Či tvoje srdce vykríklo, keď si videl človeka, ktorý tonie a padá do zahynutia a volal si, Bože, buď milostivý tomuto človeku, buď mu milostivý a zachráň ho. To sa ráta. Nie to, čo si zjedol, ale to, čo si dal. A tvoja plnosť bude z toho, že budeš vidieť zbudovaných svojich bratov a svoje sestry. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Ďakujeme ti, drahý Pane Ježišu Kriste, že ty si ten chlieb, ktorý si zostúpil z neba. A ty si hovoril tým zákonníkom a farizeom, že vaši otcovia jedli mannu na púšti a boli scítení, ale všetci pomreli. Ale ten, kto bude jesť ten chlieb, ktorým si ty sám, bude žiť až na veky. O Pane, daj nám vždycky ten chlieb. Daj nám. Ty si sa nadrobno nechal zomleť. Ty si úplne do detailov si sa nám vydal. A ako by si nám spolu so sebou nedal aj všetko to, čo k životu potrebujeme. Dávaj nám vždycky ten chlieb. Ten chlieb života. Ten chlieb, ktorý je baránok, Pán Ježiš Kristus. O, ďaka ti, že si zostúpil z neba. A ďakujeme, že aj dnes večer si sýtil naše duše. Ďakujeme, že sme mohli pochopiť, že toto je ten čas, keď môžeme sa zbudovať. Aby sme sa pripravili na ten nádherný príchod, keď zaznie tá trúba, keď zaznie ten povel archanielský a my môžeme už len hlavy zodvinúť a môžeme povedať, všetko dokonané je. Všetko sa tak stalo, ako si ty chcel, Pane. O, ďakujem ti za tento martinský ľud. Ďakujem ti za tento slovenský národ. Ďakujem za tento nádherný, hladný a smedný, žíznivý národ, ktorý žízni po pravde, ktorý žízni po spravodlivosti Božej. O, Pane, požehnaj tento národ, požehnaj tento ľud a prosím ťa, aby toto srdce, tento Martin, aby rozbúšilo sa toto srdce, aby celý tento ľud a celý tento národ, aby mohol povstať a oslavať toho živého, na veky požehnaného Boha a Spasiteľa. Ďakujeme ti. Ďakujeme ti, Otče náš. Ďakujeme ti, že si poslal svojho syna pre záchranu hriešnikov. A ďakujem, Pane Ježišu, že ty si neprišiel uhasiť tlejúci knôt a neprišiel si dolomiť nalomenú trstinu, ale si prišiel, aby si tento tlejúci knôt novým ohňom splanul. Aby si túto nalomenú trstinu uzdravil. Aby si dal novú nádej tým, ktorí sú v beznádejnosti. Aby sa tým, ktorí sedia vo tme, zaskvelo svetlo. Aby tí, ktorí sú zajatí, aby sa im otvorili dvere žalára. Aby tí, ktorí sedia v beznádejnosti, aby postali vo viere a išli, odkiaľ im prichádza pomoc. Naša pomoc je od Hospodina, ktorý učinil nebesia i zem. Nepohne sa tvoja noha. Nespí tvoj strážca. Nespí ten, ktorý chráni svoj ľud. Bude ťa chrániť. Bude ťa žehnať. A bude s tebou po všetky dni tvojho života. Od teraz až na veky. A teraz, keď máme sklonené svoje hlavy a naše srdcia sú tak sklonené pred Bohom a pochopili sme, že sa máme nechať zomleť na múku a máme sa stať tým chlebom Kristovým a máme byť lámaní a dávaní skrze ruky Pána Ježiša pre tento národ, pre týchto ľudí. Keď si pochopil ten odkaz Boží a chceš sa vydať takto Pánu do služby, chceš byť na požehnanie tohto národa, ale aj okolitých národov, zodvihni svoju ruku. Budem sa za teba modliť. Buďte požehnaní. Sláva Bohu. Haleluja.
Buďte požehnaní, vy mladí i starí, vy deti i vy starcovia i starenky. Buďte požehnaní i vy, mladá generácia a stredná generácia. Buďte požehnaní. O, príď, Duchu Svätý, príď svojou mocou a zapečať tieto srdcia, zapečať tieto drahé srdcia, tieto drahé klasy. Lebo prichádza čas žatvy a my chceme byť zrelí a pripravení ku každému dobrému skutku, ktorý si pre nás vopred pripravil. Požehnaj toto shromaždenie. Požehnaj tieto drahé srdcia. A teraz, keď sa budeme rozchádzať a pôjdeme do svojich domovov, nech v našom srdci je tam plesanie a radosť, že náš Pán žije, že náš Ježiš Kristus je zmrtvý stalý Pán a že my môžeme ísť do všetných dní nášho života a žiť na čest a slávu toho, ktorý si nás zamiloval a zotmi do svetla povolal. Na čest a slávu Pána Ježiša Krista. Amen.